Náš podozrivý chlapík cestuje pod menom Gordon Bristol. Sám zložil 5 chlapov? A holí mi rucha. Jeho batožina vyvolala rozruch. Presne týmto. Zostaňte sa! Hejte sa! To zabíja v svetovej úrovni, ktorého odbornosťou je biela smrť. Hovorí sa, že zabil 100 ľudí, ale my sme sa ho nikdy ani nedotkli. Ak je na ostrove, čakajte ďalšie telá. Hawaii 5.0. Dnes o 22.20 na Pluske.